Dobrý večer, milí poslucháči, po dvoch týždňoch sme tu zás, Balagan na rádiu Tlís, je tu Katka, ahojte, je tu Svetla, je tu Jozef, od techniky a sú tu naši dnešní hostia, veľké legendy slovenskej muziky, Tuleň, aj, ahojte, no. A Žumo, ahoj, takto, hneď takto začneme s Urtalo, máme trošku sklos, kvôli nejakým veciam, tak... Kvôli technikovi, nie kvôli nejakým veciam. Už je to v pamätníčku. Áno, už je to zaznamenáva. Všetko sa píše, zaznamenáva. Chalani tu hovorili, hrali sme si teraz asi najznámejšiu pesničku tejto kapely, že Komáre, tak hovorili ste mimo záznam, že nemala byť ani na albume pôvodne. Prečo? No, ak si to ja správne pamätám, tak nemala byť ani na albume, lebo to bola taká, v podstate taká nejaká polonaivno-infantilná skladba, ktorá sa hrávala na všetkých žúroch alebo niečo takéto s komármi a... Hej, my sme našli vyrezanú na korníku v Zohore, tuším ten text. Áno, uvalím to. No. A tam bol nejaká časť toho textu, bola nožikom vyrezaná na korníku. A vlastne tak sme to tak nejak zobrali. A my sme to nechceli naozaj ani, alebo nahrať sme to možno chceli, ale vtedy na Slavka Tomková, ona bola naša vlastne taká nejaká promo manažérka vo firme gramofónovej, kde sme to CDčko vydali. A ona, že toto bude prvý single, ktorý dáme do rádia, a my, že neblbni, že aký prvý single. Mhm. No, ono sa nahralo, myslím, že nejakých viacej, o niečo viacej pesničiek, no. A bola tam jedna, z nich bola aj tieto Komáre, ale... Ale ako okolnosti už sa nechytám, ale viem, že to nemalo byť ani na doske. My sme to hlavne nechápali, prečo ona to chce dať ako single do rádií vlastne, a ona to nejak cítila vtedy, lebo sa pohybovala v tom showbiznise, alebo čo to bolo. Tak to nasadila do tých rádií a zrazu z toho bol akože normálne pesnička, ktorá... Seriózny hit. Seriózny hit. Vždy ju počujem raz ročne, keď hovoria o množení sa komárov. Na Devíne. No, že repelenty, hey. A toto vždy to fúknu do nejakých správ. Hey. A nebolo to náhodou tak, že tá pesnička ešte z dôb, keď hral Dušan Hrdlík nejaké kapele, alebo hudba? Hudba možno áno, on mal kedysi kapelu,
a už neviem, jak sa volala, Matra, mal jednu kapelu. Ale ne. Ja sa neviem, tu dozviem veci, že Matra, ty vole. A ty myslíš, že z ktorej skupiny to bolo? Neviem, on, neviem, niečo som mal také informácie. A mne sa zdá, že tie ako... Ale že ne, hudba, hudba bola Dušanová, ale tie slova no tam nejak tak prišli. To išlo bola to, ako tá pesnička nebola braná vážne, to bola ako taká pičovinka, ktorá sa hrávala na žúroch a všetci sa z toho rehotali, lebo fakt, že si to vypočujú komáre, no tak čo k tomu viac dodať, no. Ale dopadlo to tak, že išla na tú platňu a nakoniec sa z toho stal taký hitík tej kapely, no. Asi najväčší, by som povedal. Asi, no. Asi, áno. Aj keď ja som asi najmenej rád hrával na koncertu, áno, no, lebo, tak, lebo to je taká dvojakordová, nejaká trojakordová kravinka, no. Taká, no. Radšej máte zložitejšie veci. Nie, čo? Zložitejšie, ale boli tam podľa mňa ďaleko také nejaké zmyselnejšie pesničky, ako Letia bosy aj proti noci. No, aj údobne nás to ale dávalo do takého nejakého potom svetla, že si niektorí mysleli, to som videl vtedy v Rock and Pop, bude niekde nejakú recenziu počul, iba ten recenzent jednu túto pesničku. On si myslel, že sme nejaká punková kapela alebo niečo, no, ktorá robí troška také ako keby smiešné punkové pesničky. My sme neboli taká skupina, my sme boli vážna skupina, ktorá normálne mala normálne vážne pesničky, čiže tá jedna pesnička nás ako keby posunula do roviny a tak boli smiešnej tam skupiny. Nejaké model typu Džadžuli Džad. Ale toto bol taký Róm, čo išiel po ulici a toto robil, tu, že Džadžuli, Džadžuli, Džadžuli. To bolo niekde zase. Tak vlastne tiež to bolo obkúkané. Takéto ľudové motívy. A my sme mali tie zvieracie pesničky vlastne nejakou náhodou, že sme mali aj pesničku Had, aj Komáre, aj Muchy. Aj Muchy, no. Aj také zvieracie pesničky. Ale ne, nie len dokonca. Nie len. Nie len. Nie len. Dáme pesničku Hroznový král a bavíme sa ďalej. Yeah.
Poďme. Máme pred sebou ďalší vstup. Sú tu s nami hostia z kapely aktuálne Slobodná Európa, ale bavíme sa aktuálne o kapele OBD. Skúste nám teda porozprávať o tom, ako celá taká veľa vznikla napríklad, z vášho pohľadu. Žumo, ty si bol pri takom nejakom úplnom vzniku. Ja som bol pri úplnom vzniku. Bolo to, že s Galom sme už od nejakých 15-16 rokov mali skupiny. Vlastne on hral na gitare predtým a hral tam aj Broňo Dobrota s nami. Ten je vlastne v OBDčku doteraz? Ne, áno, ale to nebola skupina OBD, to sme boli nejaká skupina bez mena. Uh-huh. A hrali sme jediné, čo sme hrali teda, bol repertoár skupiny The Cult. To je taký polský punk. Nie, to je anglicko-americká skupina. Alebo kanadská, možno aj dokonca. Mm. A vlastne sme hrali túto skupinu a potom sme niekde sedeli s týmto, s Valihorom. Mm. A, lebo ja som si hral predtým v skupine Perimbaba s Martinom Valihorom. Mm. Jak to bol žáner? Perimbaba? Mm. To bolo zase ako Van Halen žáner. Taký cukríkový rock. Taký natupirovaný, vymetal. No. A to bolo dávno. A vlastne tak sme tak sedeli v tej krčme, jak všetky kapely vznikajú v krčmách. Tak sme tam sedeli a sme s tým Valihorom teda a s Galom, že urobme si skupinu. Ešte toho Broňa sme mali vlastne, tak sme si dali jednu skúšku, urobili sme hneď asi dve pesničky. Na to Valihora, keďže poznal z konzervatória Dichárov, Konia a Maťa Ďurdinu, tak ich hneď zavolal. Hneď to zrazu znelo akože veľkolepo tá skupina a hneď sme zobrali Dušana Hrdlíka do toho a hrali sme niečo ako Fugaci alebo neviem, také kapely, ktoré nás tedy bavili. A vlastne a tu len prišiel chvíľu na to, lebo ja chvíľu... Ja si pamätám, že vy ste mali nejaký prvý koncert v tej pionierskej záhrade, aj tam som bol potom a potom nejaké motanice nastali s papírom, takže on to musel nejak zabaliť na chvíľu, to búchanie. No. A ja som sa tam nejak ocitol, no lebo sme sa flákali spolu vtedy a sme boli tak pri sebe nejak, tak ja som nabehol hrať a vlastne odtedy to fungovalo až po neviem aký rok ani so mňou. Hej, áno, lebo vlastne tu to bolo ten Valihor, tam hral možno, že to bolo pol roka podľa mňa, možno s ním sme mali. Prvý koncert bol na tom otvorení u Učka, či jak sa to vtedy volalo, u klub. A vlastne dva, jeden bol, že... Jeden bol to otvorenie Učka, kde sme hrali vlastne... Tam bola aj Slobodka, tuším, a to bol nejaký 90. rok, alebo koľko, keď to vznikalo, tá klubová scéna, ako v Bratislave, že tie kluby neexistovali, vlastne bol jeden, bol New Model klub, kde sa chodilo... Rock of Jazz bol až potom možno aj dokonca, neviem. A ten New Model, čo je teraz ako subklub, sa to volá, tak vlastne to bolo otvorenie, tam bolo strašne veľa ľudí, to bolo až po ten breh Dunaja, stali ľudia, ktorí sa nedostali donútra a bola to taká udalosť a my sme tam vlastne takí soplaci dostali nejakú, neviem prečo, asi sme tam niekoho poznali, tak sme tam zahrali a strašne to sa všetkým páčilo. Tak nás to tak nakoplo. Potom ešte sme zahrali presne tú pionierskú záhradu a potom už Valihora išiel si nejak po svojom. A nastúpil tu len vlastne. No. Tak to bolo. No. Jasne. Diskografia je v ďalšom. Dobre, to máme. No, takže ty si tam prišiel tej kapely viac menej tak náhodou, hej? Ja som tiež hrával práve že s Galom. Uh-huh. Sme dali s Galom zo Zelom. Zo Zelom. Tiež sme si chodili hrávať. Tiež to bola kapela, ktorá nemala žiadny názov, nemala meno. Ale sme si proste hrali. Medzi tým Galo začal s vami, myslím, s tým OBD. Tam to už chytilo aj nejaké meno a tieto koncerty a potom teda, keď vypadol z toho papír, Valihora, to skôr ľudia poznajú pod týmto menom, Valihora, tak tým pádom, že ja som tiež hrával s Galom, tak som bol nejak po ruke a teda ma tam stiahol a to bolo, fakt vtedy ste fungovali možno nejaký tretí mesiac alebo také niečo. To bolo hneď na začiatku. Potom sa začalo hrávať a hej. No presne, vtedy vznikali tie prvé kluby, že už sa dalo ísť aj von zahrať. Myslím v Nitre, to bol jeden z takých prvých tiež klubov, Pekáren, tak to sme chodili hrávať tuto aspoň po tom nejakom západnom Slovensku a potom... A my sme sa tak motali okolo tých všelijakých akcií, takých čo robilo VŠMU alebo niekto tých, lebo znali všetkých kamošov, nejakých hercov a výtvarníkov a neviem koho, tak oni si robili také, ne, tu na tej Drotárskej tie
Takže vždy sme vystúpili na nejakých takýchto umeleckých seansách a tam... To áno, tak, dokonca my sme hrávali aj v klube VŠMU na Aventúrskej. Aj tam sme hrávali. Tam no. Sa veľa, veľa akcií tej... zahralo, dokonca tam sme krstili aj kazetu, ktorú sme vydali s kapelou Hogo Pogo. No, teraz je to zase moderné, moderné ohromne. Nie. To som hral už v obede, ale spoločne mali sme také splítko spoločné, hej, takže to sme... Žltú kazetu. Hej, tak také spermie tam boli. To robila Štecka, ten obal. No, takže viem, že toto sa tam krstilo, u Zbrojnoša sme veľa hrávali. A tam v tom starom meste, tam sme sa pomotávali, lebo tam to bolo pekné. A kde nás pustili, tam sme zahrali. Kde nám naliali. No. 10 rokov kapely Dau a Ficho, zase pamätáte? 10 rokov? V tomto, v... V Skleníku? Áno, Skleníku? Jasné. Hej, to si nepamätám. Tam som bol, no. Áno? Mm-hmm. Ja si to nepamätám. Ja si to pamätám. Ale asi som tam bol. Tiež, lebo Skleník potom... Tak to už bolo to druhé ako obdobie. To zase tam chodila takáto tá Dubravská galerka a teda... Majiteľ vlastne toho baru alebo podniku Skleník bol taký sympatizant týchto kapiel, mal to všetko rád, takže... Myslím, tam dával, skleníku. Dával tomu priestor, tam hrali kapely, fakt Davová, Slobodka tam hrávala, X-Tip tam hrával, potom mal taký klub, že Labyrinth v Saratove, tam dokonca neviem, či nehral, TV Smith tam hral. Celá tá partia ináč odfotená, kapely, tam je odfotená na tom obale Whiskyho, na tom obale toho CDčka, že Whisky, tam je celá tá partia so Skleníku. Ale to už sme zase preskočili zo pár rokov. No. Dušan Hrdlík je tam na koni. Na takom chromom koniovi. Jak taký Pakistanec. Musíme si dať ďalšiu pesničku. Dobre. Prečo? Ďalší sú pred nami, hostia stále s nami, aj keď je to zima, snažil som sa tu zakúriť, ale neviem. Ne. A ty máš krátke rukávy, no. Prechladneš, prosím ťa. Sa obleč radšej trochu. Ďalšie okruh otázok bude k diskografie, takže roku 95 bol prvý album, ten nazvaný OBD, bol ťa najväčšie hity. Aha. Áno. Dobre, no, môže byť. Hej, to bolo s tou červenou kozou. No. Áno. Ináč ten nápad na tento booklet celkom bol zaujímavý a je...
No to vlastne už neviem, spomenul si tú pištu. To bola pištová koza. Hej, to bola normálne reálna koza, Carlos Vajnor, ktorý bol aj prvý manažer kapely OBD. Aj s investorom, on nám dal vtedy 1000 korún na nahrávku. Na tú kazetu, čo sme spomínali s tými spermiami. No. A on bol aj manažer a dokonca aj mal taký manažerský kufrík a nosil tam pečené meso a uhorky. Pečené meso v plechu. Ale... A on býva vo Vajnoroch. Aj doteraz býva teda. A on mal normálne na dvore túto kozu, aj psa, Todora. Ne, to ešte nemal, to mal iného vtedy, tuším. Todora mal. A ona, tá koza, my sme tam chodili na to letisko vajnorské vtedy, tak akože sa... Na prechádzky alebo čo, a tá koza normálne chodila s nami. Povedz pravdu, na prechádzky. Na čo si tam chodili? Že pozerať sa na prírodu a ona chodila, tá koza, normálne s nami aj s tým psom. Ako my sme ho zavolali, že poď, ona bežala za nami. No a vlastne, ak sme sa išli fotiť na ten album, tak ona išla za nami. Píšte ju zobral vyvenčiť. Alebo ju zobral. A sme ju nacvakali a niekto ju potom... A Bobo Božka ju... Počítači ju tak zafarbil, dal jej takú škrabošku, takú... Vtedy boli prvé počítače. Nejakú, jak Zoro pomstiteľ. No. A ona sa to hrozne ľúbilo, že taká červená koza je to také... A doteraz je to plán taký znak tej skupiny, mám pocit, že je to také zvláštne. Napríklad nejakú reedíciu alebo niečo také tohto albumu. Predpokladám, že už sa nedá zohnať nikde originál. Asi sa nedá. Ale podľa mňa sa vydávala už teraz nejaká neexistujúca firma, bo vie, kto je s nejakými tými... My dvaja, ja s Tuleňom, s tou kapelou v podstate v momentálnom období nemáme, akože je to, tak kapela pokračuje, majú Galos, Broňo Dobrota tam hrá, akože super, my fandíme naozaj. Ja som bol aj teraz na tom krste sa pozrieť. Ale ja som hral jednu pesničku dokonca s nimi ako host, ale my s tou kapelou už nemáme žiadne aktivity pekných pár rokov, čiže vlastne ja neviem, že či... Ani nejaký záujem sa vrátiť do nich zo všetkým. Slobodka, postačuje bohate. Stačí. No asi stačí, ale bol tam, ja neviem, možno x rokov dozadu sme skúšali niečo, to teda nejak znovu vzkriesiť, ale bolo to veľmi komplikované sa vôbec stretnúť. Hej. To boli motanice neustále, takže od toho sme upustili veľmi rýchle. No. Ťažko, no. Dobre, prejdeme teraz ďalej k diskografii. Rok 96, album Zdravý, Universal Music. Uh-huh. Áno, to bol album, ktorý sme sa tu bavili o tom chvíľočku, ktorý sme natáčali v Prahe. Už teraz myslím neexistujúcom či štúdiu, čo Cox. To bolo... Nie, štúdio Cox. Ale to štúdio som to spomínal, istý hostia, že nejaké štúdio Cox a on je David Koller. To mal Koller, no. A že všelijaké žúry a kde čo. To bola dosť zverinka, no. A, tak lebo my sme vlastne, jak po tom úspechu tej prvej platne, zrazu, keď nám ten vydavateľ povie, že... Že chalani, že idete k Lucie nahrávať album do Prahy, tak my, že perfektné, že to je super. A že produkovať ho bude Ivan Král, to je taký gitarista, ktorý hral s Patti Smith a neviem s kým všetkým. Taký starší pán, nie? Taký starší pán. Ziggy Popom hral. Takže on nám to ako produkoval, ten album, tak my sme dokvitli do tej Prahy a sme to tam nejak nahrali. No, len potom to tak dopadlo, že my sme neboli spokojní nejak s tým výsledným efektom, s tým mixom, kde to on tlačil strašne naturálne a proste boli tam aj nejaké chyby také strihové, mixážne a my sme si to dovolili bez jeho vedomia nejak premixovať, na čo sa tým úplne urazil, že čo to je a už nechcel byť ani podpísaný samozrejme, pretože najlebo už to nie je robota, ale bola to prča, no. Hej, bol to zážitok. A je to frajer, akože ten Král. Je to veľký ďábel proste. Aj pekné pesničky urobil, aj pre tú Lucie. Rozprával príhody, ak mal turné z Remons, tak ja som si tam veľmi rád vypočul od neho. On vtedy, myslím, hrali nejak Patti Smith. Keď hral s Patti Smith, tak išli nejaké turné z Remons. Tak už ty som, nepamätám si tie príhody, že proste rozprával mi, že proste... A tie chléku, co pojedli tí hoši. Ale ako malo to tú atmosféru s ním, tá nahrávanie, lebo zrazu on prišiel a to bol normálne taký, keď vidíš niekde v telke nejakého rockera, že mal také kožené gate, také vlasy, on vyzeral proste jak naozaj istný... Ale nie, tak mal nejakú históriu za sebou, bolo vidno, že má skúsenosti, vie, jak sa to má robiť. Len fakt to poňal asi moc naturálne, že až tak sme to nechceli na divoko nahrať. No, ale... A pre nás bolo také cenné s tou kapelou Lucia, oni vtedy boli totálne akože na vrchole všetkého. My sme tu robili vtedy taký na veľkom koncerte v amfiteatri pred kapelu, si nás vybrali.
A proste sme nejak boli radi, že sme s touto skupinou nejak ako keby... Ste mohli si zahrať. Že sme s nimi boli a tak preto sme išli do tej Prahy. No. A však to bolo milé. A však áno. Koler na motorke stojený. No, a boli... bol, ako, v pohode. A oni fakt zlatí, ako ten prístup tam bol úplne výborný. Áno, to bolo super. Hej. Dobre, môžeme prejsť k ďalšiemu albumu, rok 98, Chupacabras a posledný taký album v tejto zostave. Mm-hmm. To je fakt posledný? No v tejto. V tej zostave, hej. V producenskej režii X, ktorého poznáme všetci. Áno, to sme... Takže... Ale ten dobre dopadol z môjho pohľadu. Aj z môjho. Toho... Slnečný deň, tam tuším, hej, Pavel Havel. Áno, hej, tam bol Havel. Aj Lehocký. To si Galop presadil. Takýchto starých, oni... Vlčačov, ne, nám to bolo jedno. Mne to bolo jedno. Vtedy vlastne bola to najväčšia sláva kapely, áno? Ja neviem. Akože my sme hlavne tam sa tá kapela začala trochu štiepiť po hudobnej stránke, sa mi zdá, lebo my sme s Dušanom Hrdlíkom si nakúpili všelijaké elektronické hračky. A už ste rozmýšľali na tým... A my už sme to... Ani nie, ale skôr my sme chceli urobiť tú kombináciu tej rockovej, takej jednoduchej hudby s tou elektronikou, proste... Vtedy fungovali také kapely vo svete. Moc si Garbage počúval. A Garbage ešte ani nebola, podľa mňa. Jasné, že hrali Republika. Hej, Republika bola taká kapela. Garbage. A tam také, oni lavírovali s týmito zvukmi, všelijakými týmito... A my sme to tam nejak sa nám to dokonca cez Galové ako keby aj negovanie podarilo prepašovať do toho albumu, je to tam. Podľa mňa to dopadlo celkom dobre práve, že a zvukovo to je výborné. S mojím ohňom sa hraje také pezičky. Tá je napríklad taká disco, taký disco rock. S mojím hovnom sa hraje. No, také niečo. To sme tak súkromne tak nazývali. Čiže tam sme dostali tieto elektronické zvuky a podľa mňa sme boli docela akože priekopníci, lebo to nikto nerobil na Slovensku ešte v tom čase, že by to kombinoval. Aj keď viem, že technicky potom, keď sme s tým vybehli live, tak boli všetky búchanie po klavesniciach, lebo sa to spúšťalo. Taký rek sme nosili. A... Nevedeli sme to preniesť úplne na pódium, lebo vtedy ešte nebola tá technika. Teraz, že to zoberieš v nejakom notebooku, vtedy neboli notebooky. Alebo keď boli, tak... Mrzlo to, no, mrzlo. No. My sme mali to v takej veľkej krabici. A tam sme mali v lete, tie počítače a monitor aj všetko, také tie veľké monitory, ak boli. Jasne. Plon ešte nahral album 7,5. Hej, to už bolo... 2006. Hej, to už bolo Bežuma. Však to sme sa pred vstupmi bavili, že... Oni si nevedel... Hej, som si nevedel spomenúť na meno bas-gitaristu na Naťa. Hej, no tak to bolo po takej trošku dlhšej pauze, lebo vtedy myslím po tomto... Chupacabra sa to volalo, potom obede na istý čas prestalo úplne fungovať. Čo sa prestalo? Tam sme sa trošku, myslím si, že... Sme už nevládali. Nie, že nevládali, no tak ja neviem, jak to mám pomenovať. Tam sme sa už trošku štiepili aj v názoroch, či v hudobných, možno aj tam vznikli nejaké politické, myslím si, že nejaké názory, lebo vtedy tu bola mečúnska doba a viem, že boli nejaké ponuky na nejaké hrania. Ja, áno, to som aj zabudol. Časť kapely to veľmi striktne odmietala, boli tam jedinci, ktorí proste mali chuť. Galo chcel hrávať, pokiaľ viem. Galo povedal, že by do toho išiel, lebo tam proste smyšťali také sumy v lufte. No. Samozrejme, nikto tie prachy nikdy v živote nevidel. No. Kapely tam išli hrať niektoré proste podpory tohto chuja starého. My sme boli striktne proti. A my sme boli striktne proti, viem, a tam to bola taká posledná kvapka. A to sa proste akože už kapely sa rozpadávajú. Tak my už sme boli v takom rozklade. Ja to aspoň tak cítim, že ja už proste som potom nevedel to nejak spájať dokopy, že proste... Ale to chcem povedať, sa vrátim k tomu 7,5, tak potom vznikla nejaká pauza po tomto Chupacabrase a potom znovu sme sa nejak sme sa znovu našli, nejaký deficit bol zase, že hrania, že poďme si skúsiť zahrať. Aj nejaké drobné koncerty sa zahrali a Galo aj mal nejaký materiál, však ten album tiež není nejaký akože úplne katastrofálny. Celkom v pohode to tam vyšlo. Ale samozrejme skončilo to tým, že zahrali sa, ja neviem koľko koncertov sa zahralo, veľmi málo a potom to úplne išlo už do kopru. Celé. Možno, že to koľko je to rokov od posledného, alebo 6 rokov, neviem, viacej ako 6. Oveľa viac, 6. A možno to bolo tým, že tá kapela nehrala dlho. Že už ste sa nejako odmlčali a už tí ľudia nejako...
Lebo áno, ja si myslím, je pravda, že ste to vonku, že ste to mali našlapnuté, podľa mňa na hek a takéto. Hej, bolo to našlapnuté, my sme boli tak zrovnávaní, možno žánrovo sme boli takí najbližší k tomuto hexu, že chodilo také veľmi približné publikum na nás a istú dobu sa nám aj darilo. Proste, že možno sme to mali aj lepšie našlapnuté. Mali lepšie, len my sme boli dobe, no. Ako tak. My sme si to nevedeli nejak ako keby naprogramovať, že toto sme skupina, ideme toto robiť. My sme boli živelní, my sme boli proste v meste, tam sme operovali. Čo bolo. Ako. Tá kapela si žila taký svoj život. No, taký. Akože možno v určité chvíle prečila samotnú tú muziku nejaká zábava. Týmto veciam sme sa možno viacej venovali a na tie sme sa viacej sústredili, jak sú nejaké mejdany, žúry a takéto veci. A... Ale zase tú divokosť bolo cítiť na tom pódiu a tí ľudia to mali radi, akože ja mám tiež rád autentické skupiny typu Rolling Stones, ktoré proste majú nejakú takú... Tak ale tí nechodia s 3 promile na pódiu. No neviem. neviem, ale však jasné. No hej, tak už tam bolo viacej tých faktorov, že to už proste nejak takto zakapínalo. No. Či na tých vzťahoch, možno aj nejaká ponorka vznikla, fakt, lebo sme trávili zo seba. Aj s tým s Galom sme sa veľa sekali proste naozaj. Hej. Tam už tie záverečné, keď si pamätáš, Gal chodil sám autom, my sme chodili kapela autom a už sme proste... A vznikali ešte také skupinky zaujímavé a tak, takže to už... Bolo neudržateľné ako reálne. Tak mladý, zláznivý. No ale hovoríš si nejaké, že kurva, že keby sme to oné, že keby sme to poťažili. To môžeš do rady takto nadávať? Že ne, oné? Som. Aha. Ale, že keby kurva sme to udržali, dneska sme mohli mať oné, veľa penázy, všetko veľa. Však my máme. Ale nie, akože tým chcem, tým chcem povedať, že tie naše hudobné kariéry nikde nezastali, no, akože však my hráme, vieš, že my sme aktívni hudobníci, ja, vieš, ja sa tým živím. Tomáš má na mysli to, že dajme tomu ten hex, vydržali proste ísť tú cestu, lebo tí chalani boli podľa mňa v tej dobe ďaleko rozumnejší, uvažovali proste dopredu, vedeli, že čo sa tu budeme jebať a hádať proste, udržíme to pokope a vidíš. Proste fungujú. Vydávajú každých 5 rokov nejaký album, hrajú si koncerty, žijú si proste ten hudobnícky život. Je mi niekedy ľúto, keď som napríklad bol teraz na tom krste toho obeda nového. Takže podľa mňa ten repertoár je fakt výborný. Mňa tie pesničky bavia ešte aj po 20 rokoch, že sa mi páčia. A tak, ľudne by som si ich aj zahral dokonca, vieš, ale ako keby už to není. Už sme do tej rieky vstúpili asi 3-krát podľa mňa. Aj sme z nej vždy vystúpili, ale čiže už tam není tá cesta, ale... Taká nostalgia to. Ale tá nostalgia tam je, ja ten program mám rád, ako tie pesničky. Aj sa mi dobre hrajú, lebo sme ich vymýšľali my proste v tých skúšobniach. Každý sme si povymýšľali tú svoju časť nejakú. 3 skúšky týždenne. Áno, že sme my boli v tých skúšobniach stále, na rozdiel zo Slobodnej Európou, ktorou proste neskúšame, ale o to viacej hráme. Takže tak. No. Dobre, dajme, ešte, ale ináč. Dobre. Ešte by sme možno mohli spomenúť 20. výročie kapely OVD v MMCčku. Tam ste boli obidvaja. A tam som hral. Áno, aj Tlum tam hral, nehral? Ja som tam hral, ale my... Ty si hral ako host nejaký? Ja som nejaké, no, prvé 2-3 skladby zahral a potom som tam splínul s Davom, ale vyšiel. Ja som to odohral celé. Vtedy aj nejaká výberovka sa tam krstila, ktorú som doteraz nevidel, alebo čo. To bolo taká divná akcia. No. Ale akože z pohľadu ľudí dopadlo to dobre, bolo to fajn, lebo však... Hej. Úplne... Fajný hostia, hneď prvá kapela bola asi najlepšia. To bola čo? Davoška s Martinom? Je Davoška tam bola ako... Áno. No, Davoška, to bolo štýlové. To boli naši aj súputníci v skúšobniach. Aj, no, však to, že my sme s rôznymi bratislavskými skupinami bývali v skúšobniach. S Davoškou sme sa najviac hádali a vždy sme mali s nimi skúšobniach. Ja no, furt, že nejakú šlapku si niekto požičal, alebo nejaký Martinovi kábel, alebo čo. Martinovi raz niekto zlomil, myslím, na bicích, taký ten klb, na čom drží prechod a nejak to tam zakamufloval nejakou žuvačkou a izolepou to tam nejak zalepil a Martin do toho drbol a celé to spadlo. A nikto sa k tomu nechcel priznať, že kto to spravil. A výbornú skúšovňu sme mali v tom Ružinove The Last Days of Jesus so skupinou akože dobrou. Uh-huh. Lebo tam, keď sme došli, tak oni tam mali iba tmu a také sviečky zapálené. A my sme sa strašili, no. No. Tak si sme mali tie... No, my sme sa tak s túleňom strašili, že čo tam robí. Ale výborní chlapci, akože... Zaklínali. Ježiši, no. A čiže mali sme s otcami, akými skupinami. Ešte aj v kine Nivy sme mali. A tam sme mali s Davovou.
Tam sa mi zdával. Čo tam mal Marcel, taký pýtal sušiny, čo to si jedol nejakú takú šošovicu. Tak, no. Povedz nám niečo, Katka, ty. Katka, ideš. Ešte, no. Ja som teraz nedávala pozor. Tak nejaký čítaný oznam. Dobre, ďalšia pesnička. Bang, bang. Bang, bang. Ďalší tu pred nami. Tu len až umosť tu stále s nami. Chceš? Čaj? Jasno. Vodu? Niekto? Ne, ja som chorý práve, že. Dobre, ako vieme, tu len si prešiel veľa kapelami. Tak začneme teda tému, že iné projekty. Porozprávaj niečo o X-type. Jak si sa dostal do X-typu? Ako dlho si v X-type pôsobil? V X-type som hral tak na také nejaké dve etapy. A neviem, či práve X-typ neprišiel po obede, sa mi zdá, dúfam, že si to nepletiem nejak časovo. Neprišiel medzi tým tam Whisky? Čo sme s ním hrali? Áno, vlastne, hej. To bolo podľa mňa hneď po obede. No. Lebo Whisky dokonca hostoval už na albume Chupacabras, s nami tam spieval v jednom refréne. On tam povedal, že, hej, že niečo. Niečo tam, nejakú vetu tam dával. V refréne nejaké odpovede tam spieval. A tam sme sa nejak spoznali a začali sme sa tiež tak trošku flákať, chodil do tej Dúbravky, do skleníku, to pívko, občas nejaké mejdany u neho na mlyne. A vtedy on chytil tiež taký nejaký deficit, že by si rád zahral. A nejak tam sa vyskytol, myslím, Miky Mikuška.
A no fakt akože už presne si nepamätám, že kde to bolo, že kde som na nich prišiel, kde sme si povedali, že ideme hrávať, ale no neviem. Spomínal si dve etapy? Hej, potom po X-type prišla Slobodka v nejakom roku 2002, ktorá fungovala do nejakého, neviem, do nejakého 2007, 2006 som hral s chalaňmi, potom sa to tam zase rozsypalo na základe tých situácií, ktoré tam vznikávali občas, takže tam to už bolo neúnosné. Tak potom odtiaľ som prchol, lebo sa mi fakt, som mal decka a nechcelo sa mi chodiť proste cez hranice po plné auto pervitínu a heroínu a podobných vecí, to ma už fakt nebavilo. Tak som sa zase na to vysral a potom som čo išiel? Potom som zase išiel hrať do X-typu, hej. Potom zase som išiel hrať do X-typu, som sa vrátil k týmto chalaňom a tam sme, myslím, vydali vtedy druhú dosku X-typu. Nová stará doba. Hej, počas ich asi 50-ročného kariéry. Hej. A k tomu som ich trošku aj ja vtedy dokopal, lebo vtedy sme dosť skúšali, aj nás to bavilo, proste chodili sme na mňa dvakrát po týždňa si zahrať a šlapalo to úžasne, lebo Mikuška, Miki je super basgitarista, fakt on, keď sa do toho opre, tak to išlo aj gula. Jerzy, výborný gitarista. Vtedy to fajn hralo, šlapalo, nás to bavilo a vtedy vznikol materiál na túto ich druhú dosku, ktorú sme nahrali. Kde? Neviem. Skúšobne. Nezapísal som si tak, že neviem, ale... Áno, s Revom, Revicky to nahrával Martin. Revicky Marti. To nabíte, ne? On hral... Istý čas o X-type. Áno, hej, potom on išiel, myslím, hrať do zóny na... Ne, do Princov išiel, išiel a potom sa posunul zase do zóny a tak. Ono to dosť... To sú hrozné motanice. To sú motanice. Keď si to človek uvedomí, že, hej, že jak to. Sa to proste mieša. Je to domotané. Je taký americký seriál. No. Tam ešte, že sme... A, není a ten dôvod tvojho odchodu z kapely X-Tip? Z kapely X-Tip? Ty kokšo. Trade do zóny, alebo... Neviem, tam myslím, že aj Mikio to nejak prestalo baviť, lebo nadobudol taký nejaký pocit, že tá kapela je nedocenená a že proste málo sa hrá a prestával v tom vidieť nejaký význam. On chcel strašne veľa hrať a chcel tak zbytočne tlačiť na pilo. Aj keď sme hovorili, že stačí nám jeden koncert za dva mesiace, nejaký si zahráme, bude to úplne v kľude, na čo budeme proste loziť do každej hornej, dolnej, do nejakých oných krčiem tam idliť. A tak to nejak ustalo. No. A potom vlastne čo bolo. Potom neviem ani čo bolo. Tak môžeme dať pesničku a premyslíš. No fakt. Takže mi to máš tam niekde napísať. Pesnička. Môžu sa ja. Neváhaj. Ex-tip. Tak neváhaj a pusť to zlaví.
tak zimu tu máte. Áno, máme tu zimu. Skúšal som zakúriť, som to v minulom vstupe, ale išlo to nejako. Prílož, hoď do radiátora. Ďalšia téma. Tuleň pôsobujem v kapele Zóne. Ja to sme nedohovorili, že ty sa ma pýtal, že potom X-type, ja som si to už... Áno, som sa rozpamätal, hej, potom vlastne vznikla taká vec, že... Hrala tu taká kapela, čo asi poznáš, The Boys. A, ja to napíšem. Napíš to. Prosím ťa. A predskakovala im stará kapela Paradox, ktorá je proste 100 rokov nefunkčná. A tam som bol zavolaný, že či si s chalaňmi nechcem strúhnuť tento program. Čo si napísal? Paradox. The Boys Paradox. Dobre. Dobre. Dátum nevieš. No a potom som samozrejme hral... touto kapelou Paradox, to bol jeden, dva koncerty ešte na nejakom Hodokvase sme zahrali a potom samozrejme sa nič nedialo a potom som bol privolaný do Zóny. Lebo tam boli nejaké tiež vnútro kapelné motanice, takže tam, tam to nejak Miko opustil a keďže ja neviem, 3 mesiace dozadu som hral s chalanmi ten Paradox, tak si hneď spomenuli na mňa a vtedy vlastne už tiež X-Tip išiel tak zase do fade-outu, že to prestávalo hrať, tak mi to prišlo vhoda. A išiel som si zahrať, čak prečo ne? 8 rokov. Myslím, na celých 8 rokov, no, také niečo, no, no, no. Ako si vnímal ty odchod Lumpa tej kapele? Tak odchod Lumpa som očakával už určite posledný rok, hej, hej, tam sme sa o tom bavili a dokonca sme sa bavili, že by sme to nejak spoločne vypli alebo niečo také, ale tak Lump to zabalil v nejakom januári a ja som myslím ešte dal jeden koncert s chalami v Žiline a potom tiež som to už opustil, no však čo? Dôvody sú asi všeobecne známe, môžeme sa prikláňať k týmto dôvodom. Dôvody, hej? Tak strašne veľa tej atmosféry, ktorá vznikla okolo Zóny za posledný rok a samozrejme tá politika a tieto veci, už to proste bolo mimo mojich nejakých mantinelov a už proste ma to úplne sralo a tak som to vypol. No. Vypol by som to aj tak, keby sa nestalo Ďurimu, žiaľ Bohu, to, čo sa mu stalo. Ono to možno vyzerá, že to tak nejak sa preklenulo, ale žiaľ Bohu, Ďurimu sa stalo to, čo sa stalo, tak hneď v zápäti som bol teda nejak kontaktovaný chalanmi a proste som sa vrátil, viac menej to považujem tak, že vrátil som sa do takej nejakej svojej domovskej kapely, tak Slobodku poznám chalaňov, poznám ich návyky, poznám proste to, jak to tam funguje a je to tam fakt, v aktuálnom období je to tam asi najlepšie, čo bolo, lebo teda zažil som si aj to obdobie, keď tam boli veľké prúsery, kde Sveťo musel ísť na liečenie a proste to boli hrozné motanice a teraz chalani sú úplne všetci vo forme a hrá to úplne dobre, aj nálada je dobrá. Zatiaľ, dúfam, že až na veky, ale vekov. No. O Slobodke ešte dáme, potom ďalej. Dobre, asi viac k Zóne, ale nemá zmysel sa vyjadrovať. Tak však. Čo by sme viac povedali? To by si mal niekoho zavolať s chalaňou, si ich nepozýval nikdy? No, volal som Reva, ten dokonca mal dojsť ešte s Lumpom, keď on tam bol. Čiže? Lebo Lump tu bol aj za Zónu a ešte. On tu bol dvakrát. Aha. A nedošiel, lebo bol v divadle. A v podstate starý Peťo poslal Lumpa na miesto neho, som pôvodne volal jeho. Aha. A už teraz... Ale on sa vyhýba takýmto veciam, však som hral 8 rokov. Proste nemá rád vôbec sa baviť, rozhovory a takéto veci. Skôr keby sa s ním v krčme niekde s diktafónom stretol, tak to je schodnejšia cesta. On by to tu ani nenašiel, podľa mňa. Tak jak som to skôr ja nenašiel. Jaj, no. Však to. Ty by porozprával nejaké pravicové názory a tak, že by som si vypočul. Tak to už je na ňom, že čo by z neho vypadlo. Dobre, ďalšia vesnička. Žumov typ, živé kvety, sloboda. Si ťa stráži železnou rukou, si
Človek plný predsudkov, pletieš si zmysel pre poriadok s láskou. Možno máš 30, ale v skutočnosti máš asi 150 rokov. Dotiahneš to ďaleko, v žilách ti prúdi krv našich predkov. A sloboda je to, čo ťa najviac irituje. A sloboda je to, čo ťa uráža a rozčuluje. A sloboda je to, čo mu tvoja duša nerozumie. Jako žena, čo ťa nemiluje. A niekto sa tu smeje, niekto sa smeje, a ty nevieš na čo. Za urážku na cti budú padať tresty ako ranný bičom. Si iba služobníkom iných väčších pánov na veky, amen. A strach je to, čo leží v tvojej duši, áno, strach večný jak kameň. A sloboda je to, čo ťa najviac ohrozuje. A sloboda je to, čo nikam nesedí. Živé kvety dohrali, my môžeme ísť ďalej. Stále sú tu Žumo Tuleň. Celá posádka, čo som došla, čo sa tešíme. A začneme teda, spomínali sme tu Slobodnú Európu, k tomu sa ešte dostaneme opäť. Toto som chcel. Ramones Bratislava. Ramones Bratislava, no. Ramones Bratislava je kapela, kde hrajú asi vie, že chalani z Kaktusu. Hrá tam Janko, hrá tam Kubo, hrá tam Ozzy na basu, ja tam hrám na bicie. Aj keď v poslednú dobu sa to nejak tak tam šeruje, že aj Šuky hral na basu, nejaké akcie v lete sme hrali spolu, takže tá zostáva. A ja som teraz niečo nemohol hrať, tak tam hral Bubeník z Kaktusu. Ale to je kapela, ktorá vznikla vyslovene pre radosť. Z Ramones je kapela, ktorá má zabávať celý život. Aj mám to rád, chalani títo, ktorí to, s ktorými to hráme spolu, takisto to úplne milujú. Zahrali sme si to v skúšobni zo pár vecí, úplne to šlápalo, výborné to bolo, tak skúsili sme si to raz zahrať naživo, malo to odozvu, spravili sme takú Ramones Night, kde sa premietali nejaké veci o kapele, niečo z histórie a tak sa to nejak dostalo do povedomia a teraz času na čas nás ľudia volajú na nejaké akcie, proste nejaké afterparty, na festiaky a tak, že ale tak to je taká kapela, že vyslovene, že pre radosť, že nejak sa to nesíli, nevybavujeme si hrania, nevybavujeme si koncerty, klasická revivalová kapela, no. Môžeme ešte spomenúť možno Happy Melon. Tam si hral koľko rok s Dušanom? Čo ja neviem, koľko tá kapela hrala. Jeden album je.
Jeden je, alebo dva? Ja už neviem. Tuším jeden a nejaká jedna taká, taký sampler sme robili. To bolo, to vzniklo práve toho, že vlastne, ak sme si pokúpili tú elektronickú techniku do toho OBD, takže čo s tým? Tak sme nahovorili nášho kamoša, čo robil akurát nejakú akciu niekde, neviem, kde to bolo, že či tam nemôžeme vystúpiť s Dušanom vlastne. A tak sme tam vystúpili a všetci pozerali, že čo robíme, ale akurát zhodou okolností tam došla Jana Kiršnerová sa pozrieť, keď ešte nebola ako známa speváčka. Keď a ešte ona, nebola že, Janou. Keď ešte nebola žienka domáca. A vlastne ona, že ona by chcela v takejto kapele nejaké spievať alebo čo, tak my, že super, tak sme ešte takých dvoch chalaňov do toho prizvali zo skupiny Tornado Lu, Jusufa a Pala, a sme si urobili skupinu Happy Melon, elektronickú čisto. Čiže sme vlastne si nahrávali tie veci a hrali sme ako programátori. A tá Jana s nami naspievala vtedy nejaké tri pesničky. A tie sme vydali CDčko, mali sme pesničky v rádiách a hrávali sme po veľkých technopárty a rôznych bratislavských diskokluboch. A bolo to super. A záver skončil prečo? Čo sa stalo? To Happy Melonu? No, lebo sme sa opäť pohádali s tými dvomi, že ja s Dušanom versus oni dvaja. Čiže bývalé OBD versus Tornado Lud, sme sa pohádali. A keď sa s niekým pohádaš takže veľmi zle, tak už potom s ním nehráš v kapele. To je pravda. Tak vlastne sa to rozpadlo. Sme to zrušili a v tom momente sme sa presne flákali s Whiskym a s touto partiou vlastne, tak Whisky, že nie, ho ne, že nie, nie alebo tak vtedy, to bolo v tom období nejak. Hej, myslím. To bol nejaký 2000 podľa mňa, keď vyšiel to, ano, ten to Happy Melon. Presne, to je to obdobie, čo sme tu už 5 a potom Whisky mal svadbu s Dorotou v Skleníku, či vonom. Hej, a tam sa potom... A tam sme niečo zocvičili a potom sme pár nejakých festivalov zahrali vlastne aj s Whiskym, keď Slobodka nehrala vlastne. Čiže ja odtiaľ poznám ten repertoár Slobodky vlastne z toho 2000 roku. No. Dobre, teraz máš slovo, si rozbehnutý, takže tvoj príchod do Slobodnej Európy. No ten bol práve o tom, že vlastne, že ja som ten repertoár poznal z toho roku 2000. Že dala som im to ako ľahšia cesta. To ja neviem, to sa musíš ich opýtať. Ja som ťa doporučil. Ale Truhaň ma doporučil, hovorí tu teraz, to počujem prvýkrát, ale... Čiže tam pre mňa, to už je nejakých 6 rokov, alebo koľko, čo tam hrám, keď mi Whisky volal, že teda, že by chceli, aby som tam nastúpil, a lebo Braňo mal tie zdravotné problémy. A vlastne, tak ja, že hej, super, ale to ešte nejaký rok trvalo potom. Mne sa zdá, že Braňo už bol taký úplne nepoužiteľný v rámci hrania. My sme sa niekde aj stretli s Whiskym, že kurva, že koho, že čo tam, koho strčiť na basu, ja, že však, Žuma berte, že Žuma proste toto a myslím, že potom to aj tak dopadlo, za pol roka som sa dozrieš Žumora v Slobodku. Áno, ono to trvalo, akože od toho prvého telefonátu, keď mi Whisky volal, tak to si pamätal, že to bolo rok, čo ešte s tým Braňom nejak sa to celé tak rozchádzalo, ja som raz ošiel aj do štúdia, tam už Braňo nevedel ani nejak kvôli tej ruke zahrať pesničku a jedno s druhým. A potom po roku mi zavolali, že už definitívne teda nech nastúpim. Mal som sa naučiť program, ten som si doma nejak osviežil. Dali sme si tri skúšky aj s Ďurom Černým vlastne. On tam tiež aktuálne vtedy vlastne sa vrátil po tých dlhých rokoch, lebo Vitez vtedy odišiel nejak. Lebo začalo fungovať Lepajaco. Tam hral dovtedy pred Ďurom, teda po mne išiel hrať Bubeník z Lepajaco, Ďuri Vitez a potom išiel ďalší Ďuri. A my sme s Ďurkom vlastne nastúpili v taký jeden moment. A zrazu tá kapela začala hrať. Akože začala mať zvuk, začala... A mali sme strašne dobré odozvy, keď sme niekde vystúpili na to pódiu, tá Slobodka, že zrazu to naozaj hralo veľmi dobre a malo to dobrý ksich, proste celá tá kapela. A to bol taký náboj pre tú kapelu, nejaký nový vlastne. No, až kým sa teda tá tragédia nestala s Ďurkom. No. A teraz ten náboj pokračuje ďalej. Ale čiže to je tá moja cesta ako k Slobodnej Európe. Ty si nahrával album Štvorka? Áno. A tu len nahrával album Trojka. Nej. Ale spolu ste nenahrávali ešte? Nenahrávali. Iba hráme live. Hráme spolu live a nahrávali sme tie tri obede spolu a dve koledy, teda vtedy vianočné. Dve vianočné koledy z obede sme nahrali ešte, no. Spolu.
Tuto v televízii, to Ďuro Černý režíroval ešte. No. Aj tam účinkoval MC Erik and Barbara tiež na tom CDčku. To bolo zaujímavé. To bol taký výber? Toho taký výber, no. Tak toho aktuálneho z toho roku. Jasne. Dobre, môžeme spomenúť ešte narýchlo vianočný koncert, váš klasický. 24. 24. To je piatýkrát, tuším. Ja to idem hrať prvýkrát. Ja už to idem piatýkrát hrať. Čo toto chalani vymysleli. Je to výborné. To vymyslel treba vtedy príse. Miloš, tuším, taký náš bývalý manažér. On že chalani, že však na Vianoce sa nič nedeje v tej Bratislave, že skúsme urobiť koncert, že uvidíte, že to bude plné. Urobili sme to a mal pravdu, bolo to plné. A tak sa nám to zapáčilo, že už je to ako keby tradícia, už to nejak patrí k tej Slobodke, sa nám zdá. Ľudí chodí veľa. Chodí. Tu len spomínal ešte Ramones z Bratislava 6.1. Áno, my tiež z Ramonesa Kama 6.1. Hej, jak si povedal, na Troch kráľov bude taký, to bude vlastne taký. To bude druhá tradícia. Prvý koncert v tom roku, vieš, však do vtedy sa nič nedeje. Sú všaké Vianoce, ľudia sú prežatí. Oni v tom randale ostanú od tých Vianoc. No. A že to bude taký prvý koncert v roku 2017, proste dajme tomu tam v tom randáli, tak tam si poďme zahrať. Aktuálne hráte so Slobodkou 25 rokov v Pakárni. Hej. Čiže to je také podturné, lebo názov turné bol iný, nie? Ono celá tá myšlienka vznikla vlastne len teda z toho dôvodu, že tento rok je myslím presne 25 rokov, čo vznikla teda Pakáren, tak ja som namotal chalaňov na to, aby sme to spravili. On mi to prišlo ako dobrý dôvod, lebo je to podľa mňa jeden z top albumov v rámci tejto scény a určite ten album niekam tú kapelu dostal a posunul. Tak nakoniec sme to nejak zocvičili, zahrala sa to v tomto MMCčku, len samozrejme ľudia píšu z Prahy, my to chceme vidieť aj v Prahe a bla bla bla, tak ešte to hodíme, myslím, v Košiciach to dáme. V Košiciach to zahráme a potom ešte v januári to bude v Prahe. Myslím, 19. to bude v Prahe v Rokafe, 20. v Plzni. A Brno. A na druhý deň 21. v Brne. A tým pádom už... A tam to hasne, lebo zase... No. Netreba. A potom čo? Siliť. Potom unavený a zničený. Ale už to bolo raz, ne? Nie, potom normálne proste sporadicky z času na čas nejaký klasický klubový koncert, v lete nejaké festiačiky a práve... V súvislosti aj s whisky o cestovaní sa nedá toľko hrať, lebo whisky teraz samozrejme veľmi, veľmi veľa cestuje. No. Takže trochu obmedzíme to hranie. Trošku to obmedzíme. Posledné roky sme hrávali strašne veľa vlastne, aj sme boli dlho od rodín preč a tak ďalej. Tak sme si dali taký nejaký plán, že budeme sa skôr snažiť robiť koncerty, ktoré majú nejakú pridanú hodnotu, ako napríklad, keď sme robili v lete loď na Dunaji, alebo na nejakom zaujímavom mieste zahráme a tak ďalej. A v lete budeme hrať festivaly, lebo to nás baví, to je pre nás fajn byť festivaly na vzduchu. Festivaly sú príjemné. No, ale obmedzíme, že urobíme podľa mňa, to zredukujeme na, možno, že na nejakých 40 koncertov ročne. Neblázni, to je moc. No však to tak vychádza, ne? Že 10 jar, 10 jeseň a 20 5 letov. 5 na jar, 5 na jeseň, 10 festiakov, 20. No však musíme sa ešte nejak dohodnúť. Stačí. Chcem byť aj doma. Ale zredukujeme to. S manažerom, alebo tak niečo. No. Dohodnúť veci. Dobre, toľko asi k Slobodke. Dáme ďalšiu vec. Žumo vybral Bruce Springsteen, I Am On Fire.
time, it's like someone took a knife, baby, edgy and dull, and cut a six-inch valley through the middle of my skull. At night I wake up with the sheets soaking wet and a freight train running through the middle of my head. Only you can cool my desire. Teraz si dáme niečo o koncertoch, ktoré sa chystajú. Najbližší víkend, sobotu 3. decembra v Žiline, v klube Kolečko, bude punk, Hasiaci prístroj, Disident, Priatelia padajúceho lista a v šale bude benefičná akcia pre útulok za tulané psíky, kde bude vstup 3 eurá, ktorý teda bude pre tento útulok. V pondelok 5. decembra v Banskej Bystrici v Bosorke bude hardcore z Talianska, Obscene Revenge a Respect for Zero. Piatok v Seredi kempingu bude Slender z Talianska, čo tiež Trash Hardcore, Knights, Tendencie a Paskudáty sú zo Slovenska, Punk a Krust. Potom tu máme špeciálny koncert 7. januára Porucha Vol 3 v Púchove, kde vystúpi TZB a ešte ostatné kapely. Však ale povedz, ne, kto? Čo si jak? Deformácia, Odpad, Na čo názov? Áno, ser na to. Potom sme si tu spomínali Remon z Bratislava 6. januára na Troch kráľov. A ešte som zabudla, my sme tu spomínali Last Day of Jesus a tí budú 9. decembra, čiže teraz o chvíľočku v refreshi bude výročie 20 rokov Batcave-u. A ešte raz teda na Vianoce vás všetkých čakáme na Vianočnom koncerte Slobodnej Európy. Teraz si dáme pesničku. Je to Tuleňov typ, Coxparer, Take Em All. We worked our way up from East End pubs to gigs and backstage passes, Xboxing jets, West End clubs, Americans in dark glasses, driving 10 grand cars, drinking hotel bars, even making money in bed. They won't be no loss, they ain't worth a toss. It's about time they all dropped it. Take them all, take them all. Put them up against the wall and shoot them. Short and tall, watch them fall. Come on boys, take them all. Well tough shit boys, it weren't our fault. Your record didn't make it. We made your dogs, you made your chance. But you didn't take it. Well I gotta go, make another deal, sign another group for the company. I don't suppose we'll ever meet again. You better get back to the factory. Take them all, take them all. Put them up against the wall and shoot them. Show them tall, watch them fall. We'll be right back.
dohrala nám pesnička a my ideme ďalej v téme rýchlo, aby sme stihli všetko. Je tu Vlasto z politiku, takže nech sa páči. Takže ja by som mal nejaké dotazky z politiky, aj z menšinskej zahraničnej trochu. Nedávno zomrel Fidel Castro, to ste zrejme zaregistrovali, dlhoročný kubánsky prezident a najznamejšia postava kubánskej revolúcie. A premiér, náš premiér vyjadril svoju sústra, zachystá sa ísť aj na jeho pohreb na Kubu, ak ho teda pozvú. Myslíte si, že si to naozaj takto zaslúži, tento politik, alebo hovoril sa o ňom aj ako o diktátorovi, ktorý zaviedol tvrdý režim na Kube? Čo si o tom myslíte vy? Ja si myslím osobne, že tento bradatý pánko si nezaslúži asi takúto pozornosť, a zvlášť od tohto ďalšieho pána, čo si citoval jeho meno. Ja neviem, či si kubánsky ľud zaslúži Fica, aby tam... Ja len, ako, čo sa týka rozprávania, viem, že ľudia, čo boli na Kube, tak tam fakt sa postretávali s dá sa povedať, s dosť výraznou chudobou a s takýmito záležitostiami, a samozrejme, ja si myslím, že za to môže ten teda samotný režim tohto Fidela v tej adidaske, ktorý to tam proste držal roky rokuce pod hrdlom, a proste dúfam, že teraz sa trošku rozsvieti tam celému tomu ostrovu slobody, a že skutočne tam vznikne nejaká sloboda. Že im to trochu uvoľnia. Ale ešte tam je ten jeho bráško. No, však to. A tak Boh vie, čo tam bude. Tak už tam hrali Rolling Stones, takže ano, už sa to tam to trošku zaujímavé. Povoluje. No. Asi, ano. Hej. Ale tak. Ale. Ty sa pýtal, že aký máme názor na to, na koho? Na Fica alebo na Kubu? Na Kubu? Nie, ja určite som sa pýtal na Fidela. Ale ja som myslel, aj... ja myslel, že sa pýta, že aký máme názor na to, že Fico teda sa... Že tam ide. Áno. No však nech tam ide, však ho tam ťaha srdce, tak nech tam ide. No však starý Svezák. To je proste starý oni, starý socialista. Nech tam ide. Dobre, aby som to ešte prepojil teraz s ďalšou otázkou z tej domácej politiky. Iste teda... Spomínali ste už to z teda premiéra Fica. On má teraz dosť zaujímavý pomer teda k novinárom a k médiám. Že si ako novinárko má pomer. A teda myslíte si, že má niečo pravdu v tom, že vlastne že by sa nemali veľmi kritizovať naši politici a najmä naša vláda? Ja si myslím, že on tára stále iba niečo proste, aby odviedol pozornosť, vypúšťa rôzne dymové clony proste. A ja neviem, akože... Presne, ja si myslím, že každý jeden verejný činiteľ musí byť pod tlakom médií, a jedine si myslím, že bežné mainstreamové takzvané médiá, ktoré sú teraz ako keby dehonestované, neviem z akého dôvodu, tak majú na to nejaké páky, pretože majú redakcie, majú redaktorov, vieš, kto to píše a vieš, aký má nejaký za sebou proste život ten človek. Čiže vieš, že keď sa tú informáciu dočítam od redaktora toho a toho, tak ho poznám jeho prácu, poznám prácu tej redakcie a proste viem, že tie informácie musia byť nejakým spôsobom overené, a ak nie sú, tak potom sú rôzne páky, ako to môže ten napadnutý riešiť. Ale čiže ja z môjho pohľadu, ja dôverujem, alebo teda respektíve čítam tie klasické mainstreamové médiá, ktoré sa každý teraz snaží nejakým spôsobom dehonestovať, ale je to proste, nechápem tomu a pripadám to úplne hlúpe a tupé a nerozumiem tomu. To je môj celý názor na Fica a jeho boj s médiami. A myslíte, že to nejak sleduje nejaký zámer, nejaký taký proste cieľ, že čo tým chcem vlastne dosiahnuť? Tak určite má nejaké stratégie komunikačné. Presne, ty si to už načrtol, že to sú proste tak hlúpe nejaké zámienky, keď mu niekto šlapne na otlak. Tak proste takéto nejaké clony, aby teda sa mohol ďalej venovať tomuto jeho lúpežnému konaniu, však to dobre všetci vieme, že čo sa tu deje, však to už absolútne není normálne. Už proste tento tu vykuchá za chvíľu, takže... A určite má nejakých poradcov, ktorí mu niečo poradia, buď mu poradí niečo nejaký úplný idiot, nejaký komunista, čo ich tam má zopár, alebo niekto iný, ale ako keby... Vidno na ňom, že on tie stratégie mení po skokoch, čiže on není ako, buď mu prepína ako naozaj, že mentálne, alebo mení stratégie na základe nejakých inštrukcií, teda, ktoré mu niekto povie, že dobre, tak od 1.11. ideme tak, že funguje to, ja neviem, hentomu, tak to vyskúšame aj my, tak teraz budeme voči médiám takýto a takýto treba, alebo voči obyvateľstvu, alebo voči neviem, oligarchom, alebo voči komu už teda, voči nejakým skupinám.
tak a tieto stratégie, potom mu to funguje, potom to za mesiac zase vymení treba, lebo je pred voľbami, tak si to nechce posrať, ja neviem s kým, s kresťanmi, tak zase chvíľu kresťan a tak ďalej. Čiže ono sú to iba také hry, podľa mňa, také, ktoré mu niekto poradí, alebo možno si aj on sám vymyslí, ja neviem. Mm. Možno mu to ten Paška vymýšľa, alebo nie. A o starý meču mu to píše z elektry. Píše sa elektry, no to ohníku, čo tam one, čo tam sedí pri ohníku. Si hojda vnúčata na kolene. No, píše, no, no, namiesto toho, aby v base sedel. Takže. Dobre. Ďalšia pesnička, neviem, či mám počuť. Opäť Colonial Tip, Dead Boys, Sonic Reducer. Súkromie, tak aj chalani, my sa teda zaoberáte vo voľnom čase, aké sú vaše hudby, hobby samozrejme okrem hudby. Žuno, ideš. Ja, že čím sa zaoberám? Okrem hudby vo voľnom čase, ja ak ešte nejaký je... Ja sa stále celý život zaoberám vlastne skoro hudbou. Dobre, tak na aké nástroje vieš hrať? Na ukulele najnovšie. A mám detskú kapelu, môžem povedať. Volá sa Mačka Srakatá. Strapata. Strapata, no. To som niekde videl. No to som mohol vidieť, teraz vydávame DVDčko. To idete, počkaj, teraz to sorry, pamätáš si, to idete teraz, cestou Pacipac? Podobno? Cez Paci, ne, není to podobné, je to niečo iné akože, ale je to naozaj, lebo ja mám doma také malé dieťatko, 2,5 ročné. A vlastne človeka to tak nejak ovplyvní, že začne vyrábať nejaké veci, ako keby tým, že vlastne som kreatívny človek, tak vyrábam veci tie, ktoré ma oslovujú a ovplyvňujú nejakým spôsobom.
keďže s Oslobodnou Európou máme útlom v tejto činnosti, ako keby vydavateľské, že nič nerobíme, my iba hráme jak kolotočári koncerty. Tak som začal pre moju dcéru vyrábať pesničky a všelijaké strašne a všelijaké videá a začali sme to dávať na YouTube a tam to začalo mať úspech, že to vlastne nás to celé prerástlo nejakým spôsobom. A teraz už nám ide práve do obchodov prvé DVDčko s týmito vecami. Do Vianoc to stihajú. Áno, stredo vychádza. Úplne. Takže to je moje, čo ja hovorím. Teda, kupujte mačku strakatú. Ďakujeme, to len za reklamný spot. Takže, super. Tak keď si sa pýtala teda, že čo ma nejakým spôsobom baví a ovplyvňuje, tak toto je môj takže nejaký... Takže v podstate tvoja dcera by sa dalo povedať. Aj moja rodina celá teda, a taký ten normálny rodinný spokojný život. Uh-huh. To je to, prečo chceme aj menej hrávať, dajme tomu, lebo všetci máme rodiny tu len. Uh-huh. Viete, všetci. Uh-huh. Čiže vlastne... No, áno, jasné, však klasický bežný život. Práca, rodina, záhrada tam... Mňa baví záhrada, rajčiny sadím teraz, no, rilujem, teraz sa rilovalo, no takéto klasicky. Listy popadali nám z tých keď je čas, tak nejaká krčma, obľúbená, kamaráti, koncert nejaký, keď sa niekde niečo deje, i sa pozrieť niekam na nejakú kapelu atraktívnu. To ma baví. Takže stalo len hudba, by sa dalo povedať. Tak povedal som o rodina, samozrejme práca tá je nevyhnutná, to už by som vedel trošku aj inak tráviť čas ako v robote, ale takže alebo tie... Prachy treba k tomu životu, to je to tak nastavené, tak... Predpokladám, že už to není Dávaj. Dávaj to už není, ten už je dávno po nejakom konkurzom konaní. Hej. Tam vás bolo veľa. Tam nás bolo veľa, no, to bolo aj konzervatórium. Tam bol aj Dodo, ne? Tam bol Dodo vlastne, Janoka sa tam bol, Vajo tam robil, ja som tam robil, Marcel Zacheronu tam spevák robil. Také, no, taký hudobný krúžok. No s Vajom ja som teraz vo veľkom úzkom kontakte vlastne, lebo on má detskú skupinu Paci Pac. Tak my spolu telefonujeme a spolupracujeme, konzultujeme. O, ako dáva ti rady, ako to spraviť? No aj spolu niečo robíme. Aha. Bude nejaký oný, že spoločný koncert? A to asi nie. Turné. Možno turné. Pacipac za Slobodná Európa? Pacipac za Mačka strakatá. To sa dá hrať aj live, tá Mačka strakatá? Minulé spredný týždeň sme mali koncert. No, ukulele. Ja som hral na ukulele, na takej súkromnej akcii. Nie. Ale páčilo sa. Strašne, decka tam tancovali po pódiu. Na čo my zháňame pred kapely? Mačka strakata. Ja som ukulele, akože je to, teraz môžem odporúčať, keby niekto chcel sa začať učiť hrať na nejaký veľmi jednoduchý a veľmi zábavný hudobný nástroj, tak ukulele je ten nástroj. Naozaj má tak 4 struny, C-dur chytíš jedným prstom, a vlastne väčšina pesničiek sú asi na troch, štyroch akordoch, ktoré sa chytajú hrozne jednoducho a ten nástroj má veľmi vtipný zvuk. A deťom sa to ľúbi. A deťom sa to ľúbi a vlastne... Čiže toto ja odporúčam ako ukulele, ako nástroj. Dokonca Šuty mi teraz hovoril, že ukulele vzniklo v Amerike, tak je to havajský nástroj, ale vzniklo tak, keď si chceli oni na tých žúroch, keď mali tie veľké auta americké, tak aby ten spolujazec mohol hrať na niečo, tak nechcel sa im brať gitaru, tak zobrali ukulele. A hrali. No, tak myslím. O tom ukulele. O tom ukulele, keď ste mi dali slovo. Ale ešte toto na DVDčku bude akože nové záznam, nejaký živý záznam alebo čo? Nie, na tom DVDčku toto teraz vychádza DVDčko s videami, kde sú zvieratka a dopravné prostriedky pre najmenšie deti od 1 do 3 rokov. Vlastne nebudú tam pesničky na tomto DVDčku, ale sú to také rozpohybované veľmi jednoduchým spôsobom. Niečo ako Duck TV. Rôzne zvieratka, krokodíl a tak a vlastne sú tam zvuky tých zvieratok a tie maličké detičky, aby to videli, tak si môžu pozerať a počúvať, ako, aký zvuk má. A tak. A pritom, jak sme to robili, ja som prišiel na strašne veľa zaujímavých vecí, že človek nevedel, vieš urobiť, ako robí zebra napríklad? Nevieš, že? No a nie som nevedel. Tak ale tu zebry to nežijú, tak ako to má? Ne, ona robí také... Také divný, taký veľmi divný zvuk. Alebo jak robí mýval. Ja neviem, jak robí túleň. A túleň ja ti môžem pustiť. No potom...
alebo máme tam aj tuleňa presne, máme tam tuleňa, aj všelijaké proste zvieratka, a potom ešte decka bavia všelijaké bagre a veľké stroje, to je pre deti úplný raj. Naša smetiarské auta. Smetiarské auta, keď prídu k nám predom smetiari, tak pozrie na tých smetiarov a tak, a to ich baví, a to tam je presne, že príde iba také auto, zatrubí a ide ďalej. No. A naša malá vlastne to komentuje, že ja si ju doma nahrávam v mojom štúdiu domácom a ona povie, že čo ja viem, že bager alebo tak. A to tam je v tých videách vlastne. No. Takže ona ti dáva tipy? Ona mi dáva aj tipy, aj teda s ňou robím tú prácu, tú zvukársku, že vlastne ju musím prinútiť nahrať. Aha, čiže to ona nahráva tie zvuky? A, ne, ona nenahráva zvuky, tak niektoré aj zvuky, treba ja sa opýtam, že ako robí vlk, ale urobí, že a to tam je všetko nahraté a vlastne je to, ako keby to dieťa komentuje tie veci. No to musíte vidieť proste. No, ďakujem za tento priestor, že si vy teda ja si myslím, že to deti naláka dosť, keď vlastne aj iné dieťa tam vystupuje. No hovorím, my sme to dali, áno, je to práve, že pre veľa detí už Dušan Hrdlík, náš gitarista, bývalý z OBD, im sa tiež narodilo dieťa v tom týždeň pred našou malou. A ona ešte nerozprávala, naša malá už rozprávala a oni jej to pustili, tej Naty. A ona začala, na základe týchto videí začala, akože sa jej rozvážal ten jazyk, že začala trochu rozprávať, tak mi Dušan volal, že je, že super. Že Naty začala akože brblať niečo, keď to počula. To je super. Takže pánkači, oné, kupujte DVDčko a miesto toho piva, aby ste furt neslopali. Pesnička, Slobodná Európa, všetko v poriadku. Všetci sú tu spokojní, nikomu nič nechýba, každý je úplne spokojný s tým, ako sa má. Cez deň jasné slnko, v noci svít mesiaca, všetci sú veľmi spokojní a baví manželstvo je práca. Nálada je tu dobrá, tak ako včera, tak aj dnes. Nálada je tu skvelá a potom vraj, že život je pes. Máme sa tu výborne, všetko šlape jak hodinky. Máme moderné metropoly, aj magné dedinky. Výsledky máme skvelé, všade samý rast. Môžeme si dovoliť dať na chleba dvojitú masť. Nálada je tu dobrá, tak ako včera, tak aj dnes. Nálada je tu skvelá a potom vraj, že život je pes. Máme sa tu výborne, všetko šlape jak hodinky. Samý pracovný mladý muži a atraktívne blondínky. Máme sa tu výborne, všetko šlape jak hodinky. Samé moderné metropoly a malebné dedinky. Máme sa tu výborne, všetko je v poriadku. A komu sa tu nepáči, toho ako teme do zadku. Vágem potom. Krásny záver relácie, tuto sme si pozerali videjka a oné, pre deti. Mačky strapatej. Zas prišiel ten čas po dvoch týždňoch. Skrátený o pol hodinu, ale nevadí.
boli tu dneska dva členovia kapely Zóna, Slobodná Európa, jeden bývalý člen Zónia, bývalý členovia kapely OBD. Bolo to pre mňa dneska zaujímavé, konečne som sa vymotal zo svojich poznámok. Ty, ale koľko ich máš, to nechápem, strašne veľa. No, a o dva týždne mi mal dojsť Vajo, ale je to dosť neisté, je to viac, s ním je to viac neisté, možno jak s vami to bolo. No tak som to chcel pôvodne, alebo ako plus minus, lebo si plus minus teraz začína zase. Áno, znova. Ja som si všimol, že idú robiť niekedy v januári, no, alebo kedy. Koncert. To sa veľmi teším. Hej, pôjdeme sa pozrieť asi. Dobre, no. Dobré. Nahrali tuším od Doneznáma, sa mi zdá klip. To je staršie, mám pocit, nie? O, akože plus minus? Už to nahráte? Ja som to najpočul teraz. Akože teraz, keď to vyťahli, tak mi sa to pozriem na to, že fajne. No, takže aj táto kapela začína sa to budať. Ale to som nechcel, musíme sa rozlučiť. Takže bola tu Svetla, bol tu Vlasto, bol tu Mati aj, chvíľku, bola tu Katka. Ahojte. O dva týždňa dojdeš? A budeme mať hostia? Určite, niečo sa myslí. Keď nedojde Vajo, tak niekoho zoženeme. Tak môžem byť ahoj. Tak keď by Vajo nemohol, tak niekoho zoženeme určite. A ďakujem určite našim dnešným hostiom, legendárnym dvom chlapcom, Tuleňovi. Díky, čauko, čaute. A Žumovi. My ďakujeme za pozvanie. Čaute. Počujeme sa o dva týždne a potom aj v záznamoch. Čaute.